Ahojte, vítajte pri ďalšom videu a dnes mám pre vás slúchadlá, ktoré kombinujú futuristickú technológiu, prémiový zvuk a šialene dobrú cenu. Volajú sa Creative Aurvana Ace XF FI a môžu zmeniť spôsob, ako meníte priestorový zvuk v slúchadlách. Poďme sa ale na ne pozrieť, čo je obsahom balenia, čo dokážu a vlastne ako hrajú a či sú porovnateľné s inými značkami známejších výrobcov. Takže čo sa týka krabičky, príde vám takáto malá, kde z prednej strany vlastne máte klasický obrázok, ako tie slúchadlá vyzerajú. Z vrchnej strany máte všetko, čo by mal byť obsah balenia. Zo zadnej strany má to celkom zaujímavé znázornené ikony, keďže podporujú ANC, čiže potlačenie aktívneho hluku. Dokážu hrať 28 hodín, majú podporu Bluetooth a IPX5 protokol. Čiže sú, predpokladám, že prachotesné a pototesné. Zároveň na zadnej strane máte taktiež aplikáciu, vďaka ktorej viete využívať a nastaviť si slúchadlá lepšie a samotný odkaz na aplikácie. Z bočných strán je tu vlastne, že ich viete využiť na hudbu, na filmy alebo gaming a na druhej strane len také základné tie popisy. Takže ja si zoberiem kamaráta a pomaličky si ich rozbalíme. Po otvorení tu máme štandardne kartičku s pripojením na aplikáciu, teda QR kódy pre App Store a Google Play. Je tu ovšem veľmi stručný manuál, ktorý netreba predstavovať pri žiadnom výrobku. A keď to rozbalím, tak je to celkom veľké. Je tu postup, ako ich používať, ako ich nabíjať, párovať, ktoré indikátory vám čo ukazujú. Ďalej je tu ďalší manuál, kde je napísané prečítaj ma najprv, čiže je tam popis na danú aplikáciu vo viacerých jazykoch. A po odstranení týchto manuálov tak máme tu krásne semišové púzdro, ktoré samozrejme je zdobené takou šnúrkou, ktorú si viete utiahnuť, tým pádom tie slúchadlá alebo to telo slúchadiel sa vám nepoškrabe. Je to delené na dve krabičky, tak v tej vrchnej, tej menšej sú všetky dôležité veci, samozrejme silika gel. A máme tu náhradné špunty do uší, čiže mám pocit, že sa tie slúchadlá začínajú približovať viacej AirPodom Pro druhej generácie. A je tu viacej tých špuntov so všelijakými veľkosťami. Nie je to v žiadnej peknej krabičke, je to len tak hodené v sáčku, tým pádom fakt si treba ich doparovať ako potrebujete a dať si ozaj pozor, aby ste ich nestratili. Ešte som nezistil, či sa dajú zakúpiť zvlášť, ale to by som si zistil v pohode potom a nechávam to dole v popise. Ďalej je tu USB-C, predpokladám, áno. USB-C už na spomínaný starší port. Neviem, prečo stále niektorí výrobcovia nedávajú USB-C na USB-C, ale je tu Ačko na Cčko. Je to pomerne krátky káblik, takže je to vyslovene len na prepojenie a na nabíjanie. A potom tak máme pekne slúchadlá umiestnené. Po ich vybratí sú celkom pevne dané. Môžem povedať, že za mňa vyzerajú veľmi elegantne. Z prednej strany vlastne je ten taký prúžok chromový a z vrchnej strany je klasické SXFI, tak jemne napísané. Aurvana je zo spodu, to je vlastne označenie tých slúchadiel. Na spodnej strane, tak, aby to bolo jasné. Zo spodnej strany máte indikátor, LED, USB-C a párovacie a zapínacie tlačidlo. Z ďalšej strany je tu vlastne putko na šnúrku, ak by ste ich chceli nosiť v nejakom púzdre alebo proste mať ich blízko seba. A po otvorení vlastne nás takto privítajú slúchadlá. Tie slúchadlá sú celkom veľké. Gumičku už majú, pripomínajú mi fakt tie AirPody Pro druhej generácie. Zo spodnej strany, jak bolo napísané, je tu taký pásik, ktorý treba vlastne odlepiť. A je to nabíjací port, ktorý je krytý. A v rámci toho púzdra, keď ich vyberieme, dosť ťažko sa vyberajú, možno, že časom sa tomu dostane, tak máte vlastne tiež takú výstielku toho plastu, akože chromového, ale my by sme si ich nabili. OK, takže ako som spomínal, sú tam tri veľkosti štuplov, čiže XL, L, M, S a XS. Slúchadlá sú ľahké, elegantné a v uchu sedia naozaj dobre.
vďaka IPX5 protokolu ich dokážete nosiť aj v daždi alebo dokonca pri športe. Celé telo má matnú textúru, ktorá neťahá otlačky, takže za mňa palec hore za spracovanie. Creative tu použil hybridný systém. Máme tu X-MEMS mikrodriver, čiže piezoelektrický menič pre vysoké frekvencie a detail doplnený o 10 mm dynamický driver pre hutné basy a prirodzený stred. Kombinácia prináša veľmi vyvážený, bohatý zvukový zážitok, s ktorým nastavením počuť viac detailov, od jemných dýchov speváka až po presne oddelené nástroje orchestrálnych skladbách. No, to najzaujímavejšie prichádza teraz. Super X5 generácia 4. Táto technológia simuluje priestorový zvuk ako z viackanálového domáceho kina. Pomocou mobilnej aplikácie naskenujete svoju hlavu a uši a slúchadlá prispôsobia zvuk len vám. Hudba, filmy aj hry znejú, ako keby ste boli priamo v strede scény. Slúchadlá majú aktívne potlačenie ANC, čiže potlačenie hluku. Dokáže eliminovať až 98% ruchu. V testoch si veľmi dobre poradil s hlukom MHDčky aj so šumom na ulici. Ambientný režim pustí dnu okolitý zvuk, ideálne ak potrebujete počuť okolie. Plus tu máme herný režim, ktorý znižuje latenciu, ideálny pre mobilných hráčov alebo sledovanie filmov bez oneskorenia. Čo sa týka batérie, tak tieto slúchadlá dokážu 9 hodín na jedno nabitie, s púzdrom je to niečo cez 28. Nabíjanie je USB-C a teda 10 minút nabíjania slúchadiel vám zabezpečí niečo cez hodinu hrania. Pripojenie k mobilnému telefónu, či už Apple zariadeniu alebo Android zariadeniu, je vďaka Bluetoothu 5.3 stabilné a bez výpadkov. Slúchadlá podporujú kódeky ako je aptX Adaptive, AAC, SBC, takže si užijete vysokú kvalitu aj bezdrôtovo. Poďme sa ale pozrieť. Ace SX-FE stavia voči iným modelom tejto série. Aurvana Ace 2 má rovnaký hybridný driver, ale nemá SX-FE. To je ten protokol. Výdrž batérie je o niečo slabšia, len okolo 6 hodín. Ale na druhej strane podporuje aptX lossless, ale za vyššiu cenu. Aurva Ace Mini má zasa technológiu Mimi Hearing, ktorá prispôsobuje zvuk vášmu sluchu, ale ak chcete surround ako z kina, Ace je podľa mňa víťaz. Po niekoľkých dňoch testovania som si urobil jasný obraz o týchto slúchadlách. Čo sa týka plusov a mínusov. Plusy: výborný zvuk a detaily, hybridné drivere, SX-FE priestorový efekt, dlhá výdrž batérie a rýchle nabíjanie, ANC aj ambientný režim, herný režim, Bluetooth 5.3. Čo sa týka mínusov, známy protokol nie je ideálny pre každého, hlavne pre čistú hudbu. Žiadny multipoint, dotykové gestá môžu byť niekedy až veľmi citlivé. Ale ak ste filmový alebo herný fanúšik, slúchadlá vás doslovu vtiahnu do deja. Pri cestovaní či už vlakom, autobusom alebo MHD vám vďaka ANCčku dokážu urobiť priestorové kino a teda viete sa lepšie vcítiť do hudby. Ak chcete relax hudbou, slúchadlá vám ukážu skladby v úplne novom svetle. Creative Aurvana Ace sú podľa mňa hidden gem, jak sa to hovorí po anglicky, kombinujú skvelý zvuk, funkcie ako stop triedy a pritom stoja niečo len okolo 99 eur. Ak hľadáte niečo unikátne, čo znie skvele a ponúka zážitok navyše, určite stoja za túto pozornosť. Dajte mi do komentára ale vedieť, čo si o nich myslíte vy a nezabudnite dať like a odber, ak sa vám toto video páči. Ďakujem. Čau.